Ako sa už nikdy nepomýliť a vždy dať šachmat s dámou a s kráľom, aj to si ukážeme práve v dnešnom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás v Šachovej akadémii, kde si ukážeme základné matovanie dámou a kráľom. Predtým ale než sa ešte k tomu pustíme, vás chcem poprosiť, ak v prípade náhodou tento YouTube kanál ešte neodoberáte, neváhajte, kliknite na odoberať alebo subscribe, takisto budeme rád za vaše komentáre, lajky alebo dislajky k tomuto či ďalším videám. Poďme sa na to ale teraz pozrieť. Pred sebou vidíme biely má kráľa a dámu a čierny má iba kráľa. Môžete si povedať, že takáto situácia je absurdná, ale opak je pravdou. Nakoľko veľa partií prechádza do koncovky, kde sú iba pešiaci a s pešiakom si postavíme dámu a s tou dámou potrebujeme vedieť dať mat. No a niekedy sa to tak stáva, že veľa hráčov ten mat buď nevie dať, alebo sa im vám podarí dať pat, no ale my pokiaľ teda máme dámu navyše, tak samozrejme by sme ten mat chceli naozaj spraviť. Ako sa to dá spraviť, tak na to sa hneď ideme v tejto chvíli pozrieť. Prvá vec, je dôležité si povedať, do ktorého rohu chceme dať šachmat. Ideálne teda vieme dávať šachmat v rohu s tou dámou a s tým kráľom, takže povieme si, že do ktorého rohu. My si v tomto prípade určíme roh H8, ja ho takto vyznačím aj šípkami. No a do tohto rohu sa budeme snažiť zatlačiť čierneho kráľa. Ako ho do toho rohu zatlačíme? Zatlačíme ho dámou a to bez jediného šachu. Toto je pomerne veľmi, veľmi dôležité. V podstate môžeme hovoriť o technike, ktorú keď si párkrát nacvičíte na rôznych šachových portáloch, či už Lichess.org alebo Chess.com, alebo aj doma s rodičmi či v nejakom šachovom krúžku, tak vždy, vždy sa vám ten mat podarí spraviť. Takže prvý cieľ je zatlačiť kráľa do rohu. My sme si povedali, že pôjdeme do rohu H8. No a ďalší postup si ukážeme nasledovne. A ako ho tam dostaneme bez toho, aby sme dali čo i len jeden šach, je to veľmi jednoduché. Zvyknem hovorievať, že dáma sa tak na chvíľočku ako keby zblázni a myslí si o sebe, že je jazdec. A posúva sa na políčka, ako keby bola jazdec a chcela tomu kráľovi dať šach, ale ona je stále teda dáma. V tejto chvíli sme sa posunuli na políčko D2. Keby tu stál jazdec, dáva kráľový šach, dáma ten šach nedáva, ale čo vidíme je, akým spôsobom tomu kráľovi odrezávame šachovnicu. No dobre, tak kráľ sa posunie napríklad hore na E5 o jedno políčko. No a teraz je to už pomerne jednoduché, buď hľadáme polia opäť, kde ako keby stál jazdec a dával šach tomu kráľovi, alebo môžeme aj veľmi jednoducho si to zjednodušiť, že opakujeme s tou dámou ťahy po kráľovi. Takže keď kráľ išiel o jedno políčko hore, my ideme takisto o jedno políčko hore. Keď kráľ ide o jedno políčko do šikma, dáma ide o jedno políčko do šikma. Vidíte, nedali sme ani jeden šach zatiaľ a ten priestor pre toho čierneho kráľa sa úplne už zmenšuje. Pokračujeme ďalej. Kráľ sa pohne kľudne o jedno políčko do šikma dole. My sa takisto s dámou pohneme o jedno políčko do šikma dole. Kráľ ide o jedno políčko hore. My ideme takisto o jedno políčko hore. Stále tá dáma je taká trošku pometená. Myslí si, že je jazdec, že dáva tomu kráľovi šach. Ale ona je stále dámou, tak ako ju vidíme na šachovnici. No a medzi časom sa ten priestor tomu čiernemu kráľovi veľmi, veľmi zužuje a už smerujeme práve do toho nášho vytúženého cieľa H8. Poďme to dokončiť. Kráľ sa posunie na G7, my ideme opäť s dámou o jedno políčko na F5, kráľ na G8, opäť sa posunie dámou na F6. No a tu nastáva zaujímavá situácia, kráľ už má iba posledné dve polia, G8 a H8 a H7, kde sa môže hýbať, ale my by sme chceli, aby mohol práve vstúpiť na políčko H8. Vidíme, že teraz tam ten kráľ sa nevie dostať, pretože dáma to pole ohrozuje. OK, tak kráľ sa pohne o jedno políčko do šikma, hore, na H7 a my s tou dámou spravíme ešte jeden takýto ťah do šikma. Opäť stojíme ako jazdec, ako keby sme dávali šach, ale čo je ten rozdiel je, že kráľ sa teraz môže pohybovať už iba presne po dvoch poliach na H8 a na H7. Tak on pôjde na H8, no a tu nastáva veľmi, veľmi častá chyba,
kedy partiu remizujeme, a to je to, že pokračujeme v tomto postupe nejakým spôsobom automaticky, alebo si to neuvedomíme, alebo chceme proste toho kráľa zatlačiť, musíme mysleť na to, že tomu kráľovi naozaj vždy musíme ponechať dve polia, po ktorých sa on dokáže hýbať. Ak by sme totižto teraz dámu išli na G6, tak nastáva pat. Nastáva tzv. Patová situácia, ktorú isto veľmi dobre poznáte z politiky, ale tu sem ťahať nebudeme. Takže posledný ten ťah s tou dámou nespravíme, respektíve vždycky dávame pozor na to, aby ten kráľ vždycky mal naozaj tie dve polia. No ale čo teraz, keď sme toho kráľa teda konečne dostali do rohu? No my by sme mu chceli ideálne dať mat napríklad na políčku G7. Ak by som sa tam teraz pohol s dámou, tak ten kráľ je naozaj obklúčený, nikde sa nemôže pohnúť a vyzerá, že naozaj, že má šach mat. Ale to nie je pravda, pretože ten kráľ teraz dokáže vyhodiť dámu a je to remíza. Zostali nám iba dvaja králi. Čo teda má ten biely spraviť, aby dal mat na G7 napríklad? No je to úplne jednoduché. V tejto chvíli, keď už máme kráľa v rohu, je jedno v ktorom, zapojíme nášho kráľa. Zapojíme nášho kráľa, ktorý tu doteraz čakal, ten totiž to potrebuje dáme pomôcť. Stačí, keď sa napríklad dostaneme s ním na políčko F6 a potom už jednoducho dáme mat dámu, pretože tá dáma bude pokrytá práve od nášho kráľa. No a nakoľko čierny kráľ je v rohu, on nám nikde neuteče, my si tu môžeme behať v podstate hore dole po šachovnici a on má k dispozícii už iba tieto dve polia a čaká, tak povediac, na takú ako keby záverečné doklepnutie. Ideme na to, král E2 a približujeme sa král H7, ten čierny chodí hore dole. Král E3, král H8, král E4, král H7, král E5, král H8. Vidíte, že ten čierny nikde neuteče, nemusím sa ničoho báť, je to naozaj veľmi jednoduché. Král na F6, král H7, no a v tejto chvíli už ten král naozaj chráni tú dámu na poličku G7, no a dáma tam môže ísť a veľmi jednoducho dávame šachmat. Priatelia, týmto postupom sa nikdy nepomýlite, vždy sa vám to podarí vyhrať takúto partiu a hlavne je to pomerne rýchle a bezpečné, pokiaľ si nie ste napríklad úplne 100% istý s nejakými inými postupmi. Skúsme si to teda zopakovať, čo je to dôležité. Pokiaľ kráľ sa nachádza niekde na šachovnici a nám zostane dáma, alebo si ju premeníme z pešiaka akurát v koncovke a máme ešte kráľa, takisto odporúčam napríklad povyhadzovať ešte čiernemu nejakých dvoch, troch pešiakov, keď ich má na šachovnici, zostane nám iba kráľ a dáma, no a zvolíme si roh, do ktorého toho kráľa chceme zatlačiť, to je veľmi dôležité, v našom prípade to bolo H8, no a potom už iba hľadáme polia, kde umiestniť tú dámu takým spôsobom, aby sme tomu kráľovi odrezali šachovnicu a zároveň nedávali mu tou dámou šach. To je veľmi, veľmi dôležité. Keď sa nám ho podarí zatlačiť do rohu, necháme mu dve polia, to je opäť dôležitý druhý bod, dve polia, po ktorých tých kráľ sa môže hýbať. A keď už je teda takto zatlačený v rohu, aktivizujeme s nášho kráľa, ktorý príde dáme na pomoc. A keď príde kráľ na pomoc, môžeme veľmi jednoducho dať šachmat. Verím, že sa vám tento návod páčil a že už vždycky s dámou a s kráľom partiu vyhráte. Ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozornosť, budem rád za vaše zdieľanie, odoberanie kanálu, lajky, dislajky a komentáre, či sa vám to naozaj v partii podarilo. Určite odporúčam si túto techniku aspoň 2-3 krát vyskúšať, či už na internete alebo naživo a ja som na 100% presvedčený, že vám to pôjde. Želám vám veľa pekných partií a vidíme sa pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.